Ešte raz, ne, zamotal som sa. Akože sex? Sem tam. O čom rozprávam? Jedno, čo tam pustíš, ja chcem búchať. Čaute, tak moje meno je Oskar a dneska som tu v show, ono je pod rýlom? Polopate. A robím videá na TikToku, na Instagrame a robím aj YouTube videá, chlapci. Ježišmaria. Tak sa snažím a dúfam, že sa vám páči. Ako zarábaš ako TikToker, keďže TikTok nie je monetizovaný? No však nezarábam, ne? Všeobecne, z čoho máš príjmy tým pádom? Tak mamka mi dáva peniaze, bere mi aj nájom, bere... Bracho, ja som došiel busom, iné, úplne vážne. Čo ty myslíš, čo tu ja točím? Takže ešte stará mi dá niekedy drobné. Tak, vieš, dobre to je. Čo, podcast? No. Tak tam musíš mať zapnutý AdSense, vieš? A mne ho nechceli zapnúť, že nie som volen. Nie. Tak áno, tak však, kde sa tam niečo a je to fajn. Sa to teším. Ja som predtým, ak som robil toto, ja som normálne, že vykladal, že vagóny brácho v GLS-ke a potom som robil čašníka, takže je to pre mňa, že taký veľmi refreshing. Stalo sa ti pri točení TikToku niečo bizarné? A čo? Pri točení asi nie, že my akože... Áno! Mám natočené, ak som najlepší kamarát dogrcal v bare. Že normálne, že vidíš, jak si vypije, dal som tam ešte takú hudbu, myslím, že od Beethovena, že... A no je, vidíš, jak ten alkohol, vieš, ten ksicht, že není dobré. Tak proste, tak a potom sa tam dogrcal celý a medzi ľudí a utekal. Bože, Sveťo, pozdravím ťa, strašne ťa milujem. Ešte aj Sveťo, dobre. Ja si ho natrhol. No. Dostal si sa niekedy do fyzickej konfrontácie s niekým kvôli tomu, že si TikToker? Akože sex? No sem tam. Nebol to skôr myslené tak, že... Že fajty? Fajty? Ne, ale raz sa mi stalo, že... To som povedal, že sem tam na sex. Akože sex? Sem tam. To nie je dobre, to neviem, či to... Mám ženu, ktorú milujem. Však, ale to bol taký čat, to je jedno. Ale nie, počkaj, ja som sa povedal, čo som... Áno, že stalo sa mi, že bol som v Košiciach, bol som v klube, v Boabare, ale že týpek si ma zastavil, on si ma zastavil a som sa akože pobavil na toho potrebou, že mi to chcel povedať. On ma zastavil, on že kamo, že... Vybehol si mi na TikToku, pozrel som celé video a dal som od Intristit. A ja že, okej, okay. A on že, a ten tvoj kamarát Adam? A ja že, no, tak to je úplný k***. A vyšiel. A ja mu taký, že, tak to bude, takže dopadol som lepšie aspoň. Adamko, ľubím ťa, strašne ťa ľubím. Adam minus Oscar plus. Tak. Adam Štrba, hej, aspoň spomeňme, hej. Adam Štrba, hej. Že si myslím, že stratím kariéru, ale ja stratím všetkých kamarátov skôr. Inak, jeden sa dogrcal, druhý, on je Kto je tvoj vysnívaný host do podcastu? Určite ne vy, chlapci, to vám poviem teraz. A zo Slovenska či zo sveta? Kohokoľvek. Zo sveta? Mm-hmm. Strašne, ja by som strašne chcel Johnny Deppa, by som chcel. Oh, Johnny Deppa, ne. Aby som sa chcel spýtať, že na to všetko, na to celú tú kauzu. Na to neviem, na to tak... Ja som to prvý súdny protest, ktorý som už takto sledoval, kámo. Čo nevieš čítať? Ty pekne nevieš čítať. Odkiaľ bereš inšpiráciu na TikToky? Od iných TikTokerov, čo si myslíš, že to je moje? Zblázil, ale nie. Áno, viem, od keby mi inšpiráciu, lebo veľa mojich TikTokov vlastne boli veci, na ktoré som balil babi, keď som mladší. Vieš, úplne vážne. A proste iba sa dal do TikToku a to sú také zapamätané vtipy, čo som mal, proste ich bol ich tak do 10. A z toho som spravil, že 10 virálnych TikTokov, proste, že úplne vážne. Tak, a je tak zo života, to je všetko. Aký talent by si ukázal, keby máš ísť do Československa a talent? Počkaj, ja robím žabu ináš. Trošku to znie jak prd, keď si potieš polky. Ale ne. Buď to neznie jak prd, alebo to neznie jak žaba. Alebo čo? Ani jedno? No dobre, tak nemám talenty. Pážu to všetko, čo mám. Všetko, čo som mohol podľuknúť, takže nič to není. Ešte na gitare by som zahral. Ja tu mám ináš, ale nie kvôli tomuto. Ja som akože niečo hral ešte, ale že... Tak na gitare by som zahral niečo. Chceš to počuť? Nie. Aké video by si nikdy nenatočil? No, vieš, tohto sa bojím, lebo... Som tak na začiatku a natočil by som všetko, lebo povedal by som, že porno, vieš? Ale nikdy nevieš, kedy bude zle, vieš? Nikdy nevieš, keď sa prestane dariť, vieš? A skončí, vieš? Už nebude mať nič, ani manka mi nebude dávať love, vieš? A dojde nejaký producent, že dobre, že za 100 euro. A ja budem v takej situácii, že dojem busom k nemu, vieš? A budem, že dobre, tak to ja vidím, že tak to asi bude. Takže nemôžem toto ja k tomuto nič povedať. Čo máš najmenej rád na TikToku? Ten For You page, kámo. To je, že
Bože, lebo mi to ničí vzťah, lebo mi tam furt vybiehajú ženy. A moja frajerka tomu nerozumie, ona je povedal, že nebo jak furt pozeráš. A ona, vieš, lebo ona tam je babetka, čo ináš ďalšie, že čo je úplne mimo, akože to neviem, čo. Dokonca už teraz musím robiť také, že keď to vybehne, musím dať, že not interested. A už to je v takej fáze, že ona vidí, že mi to vybehne, že dojde hudba, vieš. Body should be something unholy. Vieš? A, no, a vieš, a frajerka sa na ne pozerá, ja, vieš, úplne mimo. A ona mi povie, že vlastne musím dať, že not interested pred ňou, že vlastne, že ona takto si žiada odo mňa. Ale vôbec nemáme toxický vzťah, je to všetko zdravé. Ale neviem si sandu. Ale ja vysvetľujem, že proste, že to všetkým mužom vyhadzuje, ne? Aj vám, ne? Ja nepoužívam TikTok. Ani tebe? Boha. Nevôbec, mne babetka chodila. Ale tak to je dosť hnusné, kámo. Lebo keď jej skáču babetka, to je v pohode, ale keď tebe skáču babetka, ja ťa poznám. Noho motorky, to už nezachrániš, brás. Babetka na motorkách, ty úchyl. Podcast alebo TikToky? No, keď sa pýtaš takto, tak TikToky. Ale keby sa ma spýtaš, že či YouTube je videa alebo TikToky, tak poviem YouTube videa. Lebo chcem ísť na YouTube. Že TikTok už mám taký pocit, že som tam spravil... Nie, že všetko, to nie ďaleka, ale teda, že 2022 bol TikTok a myslím si, že 2023 by mohol byť YouTube. Si myslím, že mám plány. Mám plány a mám aj školu, takže uvidíme, že možno aj 2023 bude TikTok. To mi baví. A možno aj bude nič. Fanúšikovia alebo frajerka? Frajerka? Čo je frajerka? To je žena môjho života. Ty miluješ svoju ženu? Áno, jasné. Ja aj, alebo muža, pardon? Ale počkaj, stop. Že buď ja, alebo tá frajerka. Tvoja žena, že ktorú... Proste... O čom rozprávam? Fanúšikovo, frajerka. Ale milujem svojich fanúšikov. Film alebo seriál? Nikdy som nič nedopozeral. Odtej, čo mám frajerku, ani raz som nič nedopozeral. Takže úplne mi to jedno, čo tam pustíš, ja chcem búchať. Ale... Byť bohatý a sám, alebo byť chudobný a mať rodinu? Byť bohatý a sám, ja mám zlý vzťah so svojou rodinou, strašne sa nadujem. Nie, jasné, že chudobný má rodinu. Ja som bol, aj chcem povedať, že chudobný celý život. Čo je chudobný, povedate? Počkej, že nemáš nič? Alebo že akože... Váška, proste chudobný. Som to rozobral trošku. Neviem, akože takto, bohatý som ešte nebol. Možno, keď budem bohatý, tak to zhodnotím tak, že rodinu nepotrebujem, vieš, možno to tak dojde. Kúpim si rodinu, je to sa dá určite. Mne to povedal môj starý otec, že celý život je o deťoch. Keď si sám a nikto sa o teba nezaujíma, tak si je tak smutný. Jedno, či máš 3 domy, alebo 1, alebo 10, vieš. Že proste, že môj starý otec proste teraz má kontakt so svojou rodinou, má obrovskú rodinu, nás, víš? Aj tak ho nikto nemá rád. Bože môj, ja neviem, už to robím. Ale teda, že má obrovskú rodinu a takto, jak on dopadol, vieš, tak by som aj ja chcel dopadnúť zle. Jak on teraz skončil, ne, to nie je dobre. Jak on je teraz, tak by som chcel byť ja. Sláva alebo peniaze? Peniaze. Ja kebyže môžem robiť tieto videá, bez toho, aby ma ľudia spoznávali, tak to robím tak. Ja nehovorím, že ja som vždy rád, keď niekto to ocení. Ja som vždy rád. A keď som na to pripravený, tak mi to vôbec nevadí. Že keď som v meste alebo tak, tak viem, že to bude diať, že niekto na mňa príde tak a tak. Akože, ale boli momenty, kedy proste to nečaká, že vôbec, že ideš do kina. A vieš, a proste sa to diať. A čím viac to robím, tak tým viac toho je. Takže kebyže môžem to robiť tak, aby som bol taký anonymnejší, tak aby som to tak kľudne robil. Išiel by si radšej na vojnu alebo hral v porne? Porno by som prežil, takže asi by som išiel do porna. No a však čo? A tak závisí, vieš. Čo? A toto porno nemusí vôbec také zlé, vieš. Väčšinou som bol ten za obrazovkou, ale tak vieš, aj teraz som skončil na obrazovke, že to život je taký, vieš. Kto vie, kto ťa bude klepať, vieš, to je úplne jedno, vieš. Ale nie, neviem, akože nechcel by som byť ani na vojnu, ani do porna. Keby môžem to porno strihať ja, že by som to možno robil content, vieš. Že by som, že, lebo vieš, ten public agent, to boli také vlogy. Vlastne, spravíš hudobnú montáž, vieš, všetko dáš tam trošku a to by sa dalo, vieš. Ja by som mal robil video, jak ma odmietajú ženy na ulici, vieš. To bude public agent vlogy do toho. Chlapci, zase sa skoro to som vôbec nečakal. Ešte raz to urob, boha. Nie, to je prirodzené. Ono, rávko, ty koko, zrazu už to chcete prirodzené. Dobre, nič. Nakresli šéfa MF-ky. Fuj, ale pardon, to menaj kámo, že dojdem o robotu kámo, zvlázil. Paťo, ale vieš, prečo som povedal fuj, lebo viem, že on je taký daddy, vieš, že v skutočnosti by som ho úplne dal, vieš, takže. Ja neviem, prečo sa vôbec snažím, neexistuje šanci, že by som ho nakreslil. Ale ja som ešte zavrel oči, teraz. Cítim, že toto vyzerá ako on, počkej, cecky mu spravím. Tak, a pindura, ja si myslím, že ako máš im robiť. Vyzerá ako ten typ. No, tak to môže byť, podľa mňa, dobre to vyzerá. A to vyzerá ako sexy čajka.
Hej, sexy čajka. To tam musíme zamazať, lebo to je sexy. To je sexy, to nemôže na YouTube takéto. To neexistuje. Ďalšie nakreslí logo TikToku. Logo... More, však tam to je to, ne? S tými videami, ne? Fú, kámo, toto je zlé, to si neurobil teraz. Ja som zistil, aký som strašne nevizuálny. Tak je tam TikTok, takže to bude asi tečko, ne? To by som... Ne? Ne. Ne, počkaj, už viem, ono to vyzerá jak nota. Je to štvorec? Je to štvorec, ne? Fú, brocha, neviem, jak to vyzerá. Mám to. No, tak si pozri. Hlavci, mám obavy, že to takto nevyzerá. Mám taký pocit, že som to neúplne trafil. Musím sa priznať, že... To nejde do toho. Či? Nakreslí svoj autoportrét. To je čo? Že sám seba nakreslíš. Ježiš, fuj! To nechceš. Uvidíš, ak sa ľúbim teda. A... Môžem? No, daj. On sa podaril, počkaj, ale toto ináč malo byť tuto, som netrafil. Boha. Otázka je, že či mám veľký, alebo som veľký. Všetci vieme, že tak to je. Poď ďalej, prosím. Ja som sa bál, že keď ste mi to prvýkrát dali, že odídete. To je boha. Dali ste mi to tam a necháte vám. Vtáko písk. Vtáko písk, pery. Ne? To je jedno. Prečo ani raz som nepočul potlesk, keď to ukážem? No dobre, chápem. To nie je úplne, to nie je úplne to, čo sme hľadali. Ešte raz, ne, zamotal som sa. Ak ste to dopodrali až sem, tak vás veľmi ľutujem. A moje meno je Oskar a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Dúfam, že to zodpovedal tak, jak ste si to predstavovali. Že to by sa takto niekto mohol vôbec predstavovať. A tak dúfam, že sa už nevidíme v ďalšom videu, lebo sem už neprídem určite. Pre boha. Otrasné, čo? A mám vás strašne rád. Ďakujem každý, kto na to klikol, že som tam bol ja, to blázil, kámo, to je super.